Pani Anetka, dobrý večer prajem. Mariel, pán Ariel, ja sa vám chcem veľmi pekne poďakovať, lebo sa cítim veľmi dobre. To som rád. Aj myslenie trošku už ako keby bolo lepšie. Skvelé. Takže celkom dobre. Ďakujem veľmi pekne. Ani trpnutia nie sú, že ste mi tak pomohli. Veľmi vám ďakujem. A ja vám ďakujem za nádherný telefón, pani Anetka, veľmi pekne vám ďakujem. To znamená, že teraz sme fit bez prejavov, to je skvelé. Áno. Veľmi pekne ďakujem za krásny telefón, potešil ma, idem buchnúť šampanské. Dobre. Ďakujem veľmi pekne ešte raz, pán Ariel. Takže zajtra vám môžem zavolať? Áno, pani Anetka, jasná vec, volajte. Dobre. Krásny večer, prajem, buďte zdravá. Ďakujem, dovidenia. Nádherný telefón, to som šťastný. No dobre, milí priaznivci zdravia. Tak ja myslím, nie je síce 47, ale kto by chcel, by sa dovolal. Takže pre dnešok našu reláciu ozdravovňa uzatváram. A takisto vás pozývam k sledovaniu ďalšej relácie ozdravovňa, ktorú chystám o týždeň v nedeľu presne o 18:00. Tak ste pozvaní a teším sa na vás o týždeň. Dovidenia, pekný večer vám všetkým.